Tá dobrý deň. Tá ahojte, nie? Tá po dlhom, Tá ja ti neskačem do reči, tak mi kurva neskač do reči. Tá ja teda som. Tá po dlhom čase sme opäť prišli. Tá po 2 týždňoch, nie? Tá na televízne obrazovky, tá TV Mar Pizza. Tá áno. Mar Pizza. Tá Mar Pizza. Pizza, Tá, potom hej. Jok. Tá nie, tá Joko, nie? Tá Joko, nie? Tá Mar Pizza, Joko. Ešte Tá v ktorej televízii sme ešte neboli? Tá na Jetixe sme ešte neboli, nie? Tá na Jetixe nás uvidíte o 2 týždne. Tá už sme na Jetixe. Tá dobrý deň, deti. Tá čaute, deti, nie? Tá ak máte 18+, tá ste ešte deti. Tá kúsaj si, čo robíš, tá posunková reč, nie? Tá ty si šiši úplne. Tá odkedy vie kúsaj posunkovú reč? Tá musím niečo povedať. Už sme dávno neurobili žiadne vyhlásenie. Tá Morika je tehotná a nie so mnou. Tá ja som tehotná. Tá v tej bulvárne pľatky. Tá pľatky bulvárne. Tá ja som Tá tehotná. Morika je tehotná a nie som. Tá a ja sa pýtam, tá s kým som ja tehotná. Tak to vie odpoveď, nie? Tá počkaj, tak to vie odpoveď, nie? Tá volajte 0915 200 200, tá nie, tá volajte, tá halo? Halo, je niekto na linke? Halo? Kusaj. Halo? Halo, je niekto na linke? Halo? Haló, tá tu chrúni Monster. Tá čau chrúni, tá som na linke. Tá hej, tá 0915, nie? Tá s kým 200, som 200. tehotná? Tá to je ťažké tá povedať. otázka. Tá otázka je, že s kým si tehotná. Tá hej. Tá máš na výber, nie? Tá ja neviem, tá povedzme posluchačom nechodí. Tá ja idem preč teraz na hodinu. Tá si kľudne volaj. Tá dobre. Tá s Bohom. Tá 0915 200 200. Tá s kým je Morika tehotná? Tá. To. Halo? Dobrý deň. Tá halo, dobrý deň, dobrý deň. Volám sa Kto ste? Jozef. Jozef, dobrý deň. Tá ja som Morika, nie? Tak chcem vám povedať, že ste veľmi primitívna a sprostá. Tá ja ďakujem, nie? Tá to je pozitívne, nie? To ja viem, že ide od srdca, nie? Tá ďakujem, pán Jozef, nie? Tá, že nemáte rozum a že neviete, čo je to slovenský showbiznis. Tá, ale ja viem, čo je kultúra, nie? A to mne stačí. Aká kultúra, vy ste len obyčajná kopa hnoja. Tá hej, tá pestovali sme volakedy hnoj, nie? Tak už sa zase robíš posunkovú Čo reč. chcete týmto povedať? Že čo ste? Tá ja som tehotná, nie? Tá halo, pán Jožef? Tu Morika, tá halo. Chcem odkázať Kusajovi, že je to veľmi sprostý pes. Tá Kusaj je A má veľmi strašne kultúrny blbé pes. meno. Tá Kusaj je Kusaj, lebo má 2 zuby. A tá Chruňovi chcem odkázať, že je najlepší spevák na svete. Také pesničky ako on, tá nikto to nerobí. Také pesničky ako on, tá prísam, tá nerobí nikto. Tá ja som pán Jozef. Toto čo bolo toto? Táto bol Ujo Jozef. Tá Jozef, tá Ujo Jozef. Tá Ujo Jozef je náš sused, čo nám barák chcel vypáliť, nie? Tá som postavila. Tá nevadí, tá 0915 200 200, tá ďalší volajúci, tá halo? Haló. Halo? Tá seru na nás. Tá, my vieme, že je neskoro, v noci 5 hodín 17:00, tá my vieme, že je neskoro. Tá deti, čo máte 18 a plus, tá volajte, nie? Tá volajte, bliakajte, tá halo, tá my vás na Pereš počujeme, nie? Halo? Haló. Tá halo? Tá počujeme sa? Tak Kusaj, ty tu nerob posunkovú reč. tu je teta Anet. Tá Anet, tá dobrý deň. Tak chcem vám povedať, že vás mám veľmi rada. Tá ja viem, nie? Tá to ide od srdca, nie? Tá aj s Chruňom ste veľmi dobrý pár. Tá my vieme, nie? Tá koniec, to je všetko. Tá toto bola Zavolali nám. tá veľmi pozitívna Tá nás reakcia. všetci milujú, tá všetci nám volajú. Tá áno, tá my chceme poďakovať Anet, nie? Tá Anet, tá nejaká neznáma Tá, Anet. že nejaký net. Tá asi doma má net. Tá hej, tá aj my máme, nie? Tá aj na černo, Tá nie? aj Soňa má koňa. Táto Soňa má koňa, čo spadla z koňa, tá Tá Soňa. Soňa, čo spadla z koňa. Tá to bolo vtipné, chrúni to sa ti Tá poviem vám tip. podarilo. No, tá hovor, nie? Tá ide si. Tá. Čo to je? Tá ja neviem. Tá nejaký... Na nám fanúšik. vstúpil nám do živého vysielania, nie? Fanúšik, nie? My máme fanúšikov. Možno. Nie, bliká. Čo bliká? To však áno, tak nahrávame, nie? Tak musí blikať. Tá logika sama o sebe. Táto bol nejaký náš fanúšik, nie?
tá kuchňa. Aha. Tá fanúšik, nie? Tá išiel fanúšik, tá fanúšik si na YouTube. Tá áno, Tá tá aj please. my sme, nie? Tá takto please, nie? Takto please, áno, please. Tá kúkajte, nie? Tá aj lak mám nový, nie? Tá please. Tá chrúni, tá please. To len kúsaj ukazuje posunkovou rečou, nie? Tá please. Takže všetkých vás milujeme. Tá áno, tá my Všetkých vás nie? takto milujeme. Takto vás veľmi ľúbime. Tá dovidenia. Tá papa, nie?